Toto vyzerá zaujímavo. Hľadajú pracovníka na značku Cigany, kde sa balí exotické dračie ovocie. Napíšem im hneď e-mail. Hotovo. Napíšem im e-mail a zajtra sa s nimi stretnem. Nech viem, či je to pre mňa. Вас дихав тут бути, пешке баро, текере бардзо пешке, сокере печачи камипен, мириген ската, равел tu majbut. Povedz to po slovensky, vôbec tomu nerozumiem. Prijatý. Tvoj plat bude od toho, ako sa mi podarí predať železo. Dobre? To smrdí, čo to je za pach? Hej, môj obed mi uteká, stoj! No super, ako tu môžete robiť, keď tu behajú myši? Toto je vyšší level exotiky, fakt. Nepoj, ešte ich naučíme baliť ovocie. Fakt nechápem. Ako tam môžu ľudia robiť v takom smrade? Celý deň im tam šíri zápach zo zvyškov jedla, kanalizácia a po zemi behajú myši, celé gany. Normálne by som sa tam zbláznil. A oni si ešte spravia kávu a tvária sa, že nič. Ja by som po hodine odtiaľ utekal. Klobúk dole, fakt. Tu tak smrdí, to je otrasné. Nedá sa tu ani dýchať. Majstre, prosím vás, kde sú tu upratovačky? Toto tu je ako na smetisku. Žiadne tu nie sú, kamarát. Každý si len svoj stolík udržuje, viac nie to. Fakt? Tak to je paráda. Viete čo? Ja budem upratovačka. Aspoň to tu Chodia len na oko. Vedúci mu dá peniaze a on povie, že je všetko čisté. Rozumiem, napíšem, že je poriadok. Jasné, žiadne myši nikde. Ten smrad ide z každého kúta, pán riaditeľ, končím. Dávam výpoveď. Počkaj, čo sa stalo? Sadni si, porozprávame sa. Nie, už nie. Je tu smrad ako v kanáli, myši mi behajú popod nohy, pozrite sa. Bože. Fivko, pokoj, dýchaj. Stále tu upratujem, aj tak to nepomáha. Pozrite na tie flaky, na tie myši. Gamingu. Dneska dávame Natural Disaster Survival v Robloxe a ja som taký happy, že som odišiel zo smradlavej roboty. Konečne si môžem pokojne sadnúť a hrať, žiadne nervy, žiadny šéf, čo na mňa kričí, len tornáda a lavičky tu. Poď, ideme hore na tú väžu. Som zvedavý, aká katastrofa príde. Vidím funnel.